Imaginácia, individuálna mytológia a surrealistické podanie, svet fantázie, snov a sfér medzi nebom a zemou. Takto je charakteristika výstavy mladej autorky, ktorej diela môžete vidieť v Topolčianskej galérii. Schválne som chcela vybrať obrazy z posledných 10 rokov, preto aby som trošku možno, že aj ukončila etapu nejakej svojej umeleckej tvorby. Začala som v podstate surrealizmami, ako napríklad pri niektorých obrázkoch, a skončila som vlastne cez príbehy a deje až také skôr individuálne pocitové záležitosti. Nejde len o umelecký život, ale autorka dielami trošku odkrýva aj vlastné súkromie. Cez tie obrazy, keď to tak človek vníma a pozrie sa na to, tak myslím, že by sa dalo z toho niečo vydedukovať. Tu je asi tak okolo 38 obrázkov. Sú to kresebné techniky, väčšinou kresba, pastel a kombinácie potom aj s maliarskými technikami. Na obrazoch je svet plný radosti a smútku, hrdosti, pretvárky a hľadanie vlastnej identity. Tieto poznatky Alexandra využíva aj ako učiteľka na umeleckej škole. Ako učiteľ môžem povedať, že deti sa skôr orientujú na skôr také rýchlejšie zachytenie myšlienok, ako sú napríklad tie street arty. Prví návštevníci výstavy sa stali aj prvými kritikmi, no slová chvály nechýbali. Som otvorený všetkým farbám, mne sa to páči, aké to je. Mne sa veľmi páčili a hlavne teda ten spôsob takého naozaj imaginárneho snového štýlu, takže asi toľko. Krásna výstava, krásne obrazy, ktoré vyžadujú asi veľa fantázie a snívania. Podľa mňa je výborná, mne tu nič nechýba. Mám rada aj čierno-biele diela, aj farebné. Na tvorivé prostredie a podporu u svojich najbližších sa autorka určite sťažovať nemôže. Potvrdzujú to tiež slová jej mamy. Sme hrdí na ňu. Samozrejme, snažíme sa pomáhať, celá rodina, aby mala voľný čas na tú tvorbu. Sledujeme to od začiatku jej tvorby a jak sa to vyvíja, tak sú tam zmeny. Oproti tomu, jak začínala a teraz, tak zase je to trošku o inom. Asi je obdobie životné, aj vek, aj všetko. Som veľmi rád, že vlastne pedagóg základnej umeleckej školy sa tu takto prezentuje a spolu so žiakmi vytvorili veľmi peknú kompozíciu, umelecké diela a mystické diela a mystický tanec, takže to bolo, na mňa to zanechalo veľmi hlboký dojem. Kolorovaná kresba, technika cerúza, pastel v kombinácii s perom nepatria medzi najľahšie. Sú to veľmi zaujímavé, veľmi pracné, náročné po výtvarnej stránke diela, kde cítiť jej autorský rukopis, by som povedala, bravúrny, vyškolený a veľmi decentný. Obrazy sú vytvorené nie inštinktívne, ale premyslene. Autorka sa necháva inšpirovať históriou. Z histórie čerpám, to je pravda. Najviac ma zaujala stredoveka, vlastne história stredoveku, takže možno, že v niektorých obrazoch je to tak aj viditeľné, možno tým odevom, možno takou celkovou atmosférou. A príroda tam musí byť, lebo to je ako môj najväčší koníček, príroda. Zaujal nás najmä názov výstavy, ten bol niečo medzi. Medzi čím? Niečo medzi snom a realitou, niečo medzi imagináciou a životom, niečo medzi kresbou, malbou a tak tematicky aj technicky. Výstavné priestory galérie budú onedlho slúžiť ďalším umelcom, takým, ktorí tvoria dušou a vlastnou fantáziou. Prác detí zo špeciálnej základnej školy, proste deti, ktoré sú postihnuté, ale majú umelecký talent. Veľmi sa na tú výstavu teším, bude to pred Veľkou nocou a prídeme deti podporiť. Niektoré diela by ako človek povedal, že to kreslili skutoční umelci.